Dobre, tak dneska tu máme Saifu v mojom rozhovore. Čau Saifa. Servus, čau, ahoj. Mám tu na teba pár otázok, tak môžem sa začať pýtať? Nech sa páči. Tak Saifa, ty si študoval na Univerzite Komenského a si vyštudovaný vlastne učiteľ. Áno. Prečo si nešiel touto cestou učiteľskou, ale si vlastne moderátor v rádiu? Vieš, ja som chvíľu učil, ja som v rámci mojej praxe v 3. alebo vo 4. ročníku som čiastočne učil na taký veľmi drobný úväzok na strednej škole a priznám sa, že som učil asi možno 3, možno 4 roky, už si to presne nepamätám, to znamená, že trošku som tej profesii ako vzdal hold a bol som účastný nejakých tých skúšaní, dokonca som skúšal na maturite ako učiteľ, takže som bol učiteľ a odtiaľ som zistil, že by som možno sa chcel posunúť niekde, kde to je veľmi podobné a učiteľ je predsa len človek, ktorý stojí pred nejakým publikom a musí ho tým učivom zaujať, pretože keď ho nezaujme, tak lietajú papierové lietadielka a každý sa špára v nose a myslí na to, kedy bude veľká prestávka. Takže v podstate tá profesia ma dostala k tej profesii, ktorú mám teraz. Zajtra ideš do Chorvátska na dovolenku, budeš aj plávať s tou rukou tvojou? Vieš čo, nemôžem ešte som nezačal totiž rehabilitáciu úplne. 12. júna mám kontrolný rentgen a ten mi povie, že ako sa to zrástlo a podľa toho sa prispôsobí tomu tá rehabilitácia, takže určite akože plávať zatiaľ nebudem môcť. Ty vlastne moderuješ s Adelou OTA. Aké to je vlastne moderovať pred celým publikom, čo je tá veľká sála a ešte aj väčšina Slovenska, ktorá sa na to doma pri obrazovkách pozerá? No vieš čo, je to asi to isté, čo robíme teraz tu my, ako ja nevidím v tom nejaký akože zásadný rozdiel. Ja si neuvedomujem, že tam je nejaké gigantické publikum, alebo že by to všetci ľudia na Slovensku sledovali, lebo zase nemyslím si, že to sledujú úplne všetci, ale nejak to neriešim, úprimne ti poviem, že aj vzhľadom na to, že s Adelou máme hodiny a hodiny spolu akože odmoderované, tak mám z toho taký pocit, že nás tam nemôže nič nejak extrémne zaskočiť. Plánuješ robiť Level Lama aj so svojimi divákmi na YouTube? Bolo by to fajn spraviť možno taký nejaký diel, len musím nájsť ten mechanizmus a ten spôsob toho, že akým spôsobom by sme to mohli dať celé dokopy, hej? Že vybrať nejakých divákov, alebo teda poslucháčov, skôr teda divákov, že ako ich vybrať, že na základe čoho on sem príde a ten druhý tam nepríde. Takže ale je to dobrý nápad, ktorý je zrealizovateľný, len ešte musím nájsť ten kľúč, že ako to spraviť. Máš radšej prácu v rádiu alebo v televízii? Kde sa cítiš tak viac doma? Asi v rádiu, lebo to robím dlhodobejšie a mám tu oveľa príjemnejších ľudí okolo seba ako v televízii, tak to mám radšej. Rádio je taká srdcovka pre mňa a to všetko ostatné je veľmi príjemné, mám to veľmi rád, ale tu sa cítim byť doma a tu sa cítim najkomfortnejšie. A vy ste mali vlastne s Adelou svoju show v rádiu. Bolo to v ten čas, keď Adela odtiaľto odišla, bolo to pre teba náročné vlastne mať ako keby sám, alebo cítiš sa tu tak inak, ako to bývalo? Vieš čo, na úvod to bolo pre mňa zložité, lebo my sme dlhé roky s Adelou fungovali ako dvojica. Je to predsa len iné moderovať asi vo dvojici ako sám. Ale ja som si po roku veľmi zvykol a naozaj si to veľmi pochvaľujem a veľmi si to užívam to, že mám možnosť zrazu to robiť sám. Je to proste iné. Hej, OTA by sa mi nechcelo moderovať sám. Tam je dobrá dvojica, ale takto popoludne si myslím, že to je úplne v pohodičke. Ja som si našiel taký svoj nejaký štýl, možno taký nejaký svoj systém pracovný, aj iný a mi to takto vyhovuje. Teraz mám z toho radosť. Plánuješ vlastne okrem tvojich fantastických vlogov, lamy a takýchto vecí, plánuješ ešte niečo iné na svojom YouTube urobiť? Akože nejakú novú show by sa to dalo nazvať? Vieš čo, teraz aktuálne mám pocit, že mám toho akože tak akurát, že ten vlog dosť intenzívne ma zamestnáva, pretože to musím v podstate akože strihať. Ja, i keď teraz napríklad v posledných 2 alebo možno aj 3 dieloch mi s jedným efektom Boris pomohol. Boris je vlastne náš rádiový kolega, ktorý sa vyzná do toho strihania trošku viac ako ja, takže tiež by som sa chcel niečo naučiť nové, tak hádam sa mi to niekedy podarí. Takže s týmto mi trošku pomohol, alebo v prípade, že ideme niekde napríklad spolu, tak on napríklad filmuje, hej, že je to pre mňa také jednoduchšie zrazu, že nemusím to držať v ruke, ale to ma zamestnáva absolútne na 100%, tá Lama v podstate tiež, takže nevidím dôvod zatiaľ akože vymýšľať nejakú inú verziu. Možno
o niekoľko mesiacov alebo o nejaký čas, čo ja viem, stopnem lamu na chvíľku a namiesto toho vymyslím niečo iné, ale zatiaľ nemám ani nejakú inšpiráciu, takže zatiaľ to nechávam toto status quo, ktoré je. Ako sa ti pracuje so svojimi kolegami? Veľmi dobre, ja mám veľmi dobrých kolegov, my sme veľmi dobrý tím, máme sa radi ako človečenský a to je podľa môjho názoru absolútne alfa a omega akéhokoľvek príjemného pracovného kolektívu a keby to tak nebolo, tak tu nie som pre Boha, ja neviem, 16 alebo 17 rokov, koľko som tu. Keby tí kolegovia takí neboli, tak si to neviem ani predstaviť, ale vždy je to o tom, že čo dávaš, tak to príjmaš. To znamená, že keď by som sem chodil nasratý, zamindrakovaný, zmrt, tak by to celé vyzeralo asi pravdepodobne inak, ale snažím sa byť príjemný, ale spravodlivý. Hej? Že niekedy viem byť aj zlý, ale mám tak veľkorysých kolegov, že sú schopní to tolerovať a že sme v pohode. Dobre, ďakujem. Perfekt.